Benzín dolej. Daj si piko ešte. Ťupni ešte, bratu. Daj si piko, pôjde ti karta. Prší ti benzín. Benzín. Už má 30. Od Marcela. Ocenienka. Si povedz dole. Už dobre? Ešte všetko. Aj, všetko v radku. Bandurky v radku. Akože myš, to je svieti slnko a prší, to je iba prejebaný, krásny sa môže stať toto. Prekliaté mesto, čo chceš? To je... Kúpili indiánske pohrebisko. To je toto. Veľkomet.